Ahojte turisti. Aj napriek tomu, že už nejakých 25 rokov robím turistiku, z toho 15 rokov sa turistike na východnom Slovensku venujem naozaj že intenzívne, 5 rokov chodím po celom východnom Slovensku, fotím, čo to dá, už mám vyše 1000 miest nafotených na mojej webovej stránke dračiastopa.sk. Stále sa stane, že zistím, že relatívne blízko od Košíc je nejaké veľmi zaujímavé miesto, o ktorom som netušil. Takto sa posledne prekvapilo, že priamo pod hradom Krásna Hôrka, doslova pri poslednom dome ulice, v jednej z ulic sa nachádzajú dve krásne jaskyne, malá veľká pivnica. A teraz poďte so mnou, pozrieme sa na to, ako to vyzerá dnu. Do týchto jaskyn sa dá vojsť. Toto je malá pivnica, ideme najprv sem. Pozor na hlavu. Pozrite na to. Krásny priestor. Bude niekedy trošku fúkať, alebo bude daždivo a budete mať cestu okolo. Nebudete sa mať kde schovať, tak môžete prečkať v takejto jaskyni. Je to priestor o veľkosti možno 10x5 metrov. Výška. Vidíte, že tesne sa dokážem vystrieť, čiže deti si tu určite hlavu neudrú. No a keď máte nejakú dlhšiu cestu s deckami cez Sorošku a budú unavené, budú chcieť trošku sa rozpohybovať, toto je naozaj veľmi blízko, je to 5-minútová, ani nie, 2-minútová zachádzka od hlavnej cesty. Tak nezastavte na benzínke, urobte si takúto zachádzku a budete to mať ešte aj s takýmto prieskumom takéhoto krásneho prostredia. No už musím ale skonštatovať, že miestni si za rameček tento neporiadok určite nedajú. No a veľká pivnica je už podľa svojho názvu veľká, podstatne väčšia. Do tej jaskyne sa dá vojsť dobrých 20 metrov. Tak prieskum pre deti ideálne. Ak sa vám moje vstupy páčia, dajte like na Facebook, podporte nás účasťou na nejakom tábore, na nejakom výlete a vidíme sa pri ďalšom videu.